Cześć, zdrawiam, a witam was w dalszej części, ponieważ wciąż zagi w nieskończonym kawałku Darkusą, Hypą, Felixą, Akwerej, Ją, Chłopcy, pozdrawcie. Czałko. Serus. Wybornie, dneska tu mam specjalną challenge od Jakubka. Na začiatku si vem nejaký loot a když dáš kill, musíš si vzít celé jeho loot a svoj výhodí. Takže klasika, chlapci, výmena, zabiješ, zobereš, vyhazuješ. Čo je spôsobne, uvidím sa v hre. Ne, si tu challenge nikdy nespolneš, keď budeme padať sem. Neboj sa, máme zero buildy, natáčame to 15 krát. Môj srdcový tebe je úplne na dne. Keď na teba vyjdu 4, tak... Ja už tam toto kolo, čo som tam bol, som len nemal chuť, môžem sa snažiť. Kúpil som si bota, chlapci. Kúpil si bota, ten ťa zachráni. Spasím. Je to kurče, ťa zachráni. Fero. Aspoň ma zdvihne, vieš. Tá svoj mi to strieľa, nemám loot. Nemám žiadny loot a strieľa po mne. Zvládneš ťa, pickaxom musíš. Jasné, keď máš shield 50, nie? Idem na pomoc s brokou. Mám 3 broky, takže dobre. Môžem vám nejak podať, keď chcete. No, máš. Ne, počkaj. Popče. To som nemal robiť. Nemal. Mhm. Vážne? To si zhodne robí frandu. Tam... Uj to, skvaj to. Čo, Darkus? Nič, mal najhoršiu zbraň sveta. Áno. Čo? Ja si ho musím zobrať. Mám ptitka. Dobre, no. Tak. Aha. Havok, dobre, sa... berem. Havok môže byť. Ešte niekto to je? Prešťastie. Tak... Mám to tak challenge. Ok, na vy, ty pes. Hihihi. Toto z nepadlo. Ďakujem, ďakujem. No ako... Ja si to všetko vyhral, to máte niekto MK sedmičkou, Magro. To ja nemôžem nič. Si zoberiem. Ďakujem. Tipci. Tipci. Yes, vidím. Yes, konečne. Nejaká action. 76. Action, pri ktorej sa nedá výsť hore ku ním, lebo... Nemôžem strieľať teraz. Mok? Prosím, dobrý loot. Takže to je istá havok, ale MK aspoň lepšia. Poď sem. Tak toto si robí srandu. RIP. Ďalší tipci. No tak, také lepší loot. Tu, to je potom ďalší, som videl. Tam môžem zabiť. 76, 38, 38, ja, dobiť, 38. Ja ho nechcem zabiť. Nie! Ja som ho vždy zabil, to si robíš. Ja mu uberiem, že 100 volá, čo 180 alebo koľko a ty ho zabiješ. Nemáš na onaj kvírej, nemáš na boje do asadky. Ja som ho nechcel zabiť, sakra, sorry. Počne, to boli všetky. A buď rád, že si ho nezabil, mal M-ku. Zase všetky som ti hodil. Ďakujem, to nebolo veľa. Toto musím, ja hrám teraz iba z M-kou, chlapci, takže. Ja mám 0 nabojov do M-ky. Teraz. Kebyže nemám iba M-ku, tak by som ti dal naboje, no. Yes. Som u neho, tak mi to nechaj. Takto mi to nechaj. Čo tu je? Jeden je rovno to pod nami, takže to je mňa. Idem dole ku tebe. OK. Za tebou? Dozadu. Má málo. Jau. Je knok. OK, vyžral. Okay. Sorry, keď som ti ho vyžral, ale... Pôjde, len ja potrebujem zmeniť ten mod. Kde zomrel? Ja keď ho... Dobre, hen tam niekde. Ja tu nádajú včeli! Kde si ho zabil? To bolo moje. Tu máš toto tvoje. To sú ešte niekde. Ja som bral iba toho predtým typka, čo tam bol. No však áno, v pohode. Ja som nebral nič, jo. Jem pri mne typek. Kde? Tu pri mne. Bet. Okej, toto zbranie je svoje také zlá. Ja tuto hru strašne kazí. Ja mám jeden kill celý čas. Nemám dva. Ne, to nie.
A zase aspoň nemusím meniť furt ten lot, no. No však ja už 8 krát mením, more. Veď ja, my keď sme začínali, tak ja som mal vždy, čo viem, 8 kilov každú hru, tak ja som tiež furt menil. Ani nehovor, to je katastrofa, chlapci. Darko, zloď, to nevydrží. Prečo? Teraz bude väčšinou len dobrý loot, lebo... No, keď nájdeme nejakého bota, tak budeš mať taký pekný. Takto. Môžem nejaký slurp zabrať? Alebo neviem čo? Neviem, tak ja teraz... Dobre, pohľad. No. Ktorú ma označili. No, konečne sa nám darí a ja mám už 2 kily za celú hru. Ja mám 10. Odprd a teraz som prvnoval. Počkej, Denis, potrebuješ help? Asi ja mám. Nie. Prečo mi ho vyžral? To sú, tu je. Aha, to sú dobrý. Musel si to vyžrať Filip. Nie, aha, Filip ho vyžeral. Aha, bot ho zabil. Mňa ho zabil bot. Hovorím, že bot ti ho zabil. Výborne. Tipci, tu sú tipci, Deniska, tež. Ja. Som na diaľku, som na diaľku. Nemôžem. Posledný, 12. To je typek, poďte. U mňa tipci. Došiel do? Hej? Mhm, u mňa, tu. Mok? No, a teraz musím meniť. Help, má odrobili, to je pekné. Tá drone shotgun je najhoršia, čo to je. No, ja si ju tiež musím zobrať teraz práve, takže. Typka pri sebe. Please. Lock? Ten drone shotgun je fakt pain. No taká voda, čo dobre maj. U mal korunku, no tak tu si doberem. Chlapci, odkiaľ, tu niekde. Odkiaľ. Ja som na blízko. Tak nezoberám, keď bude po mňa šutiť typek. Ja som na blízko, chlapci. No, ja mám M-ku a Havok, tak nie je to až také zle. Tú korunku si poprosím. Ja ti ho potom dám. Ne, pohode, dobre, nechaj si. Ja nepotrebujem. Ja som si chcel ten slup. To je tvoje? Na. Yes. Ne, mňa to buglo. Dobre. Poďte potom hore. Dobre, tak, poďme. Zoberme to auto napríklad. Čo? To auto zoberme. To auto už neviem koľko má AP, no ale... Dosť ešte nad polovicu. Chlapci, ja som úplne na blízko. Ja mám... Ja to nedám, len tak. Zohora. Dobre, vyskúšme. Asi tá je to, nie? Hej, tá je to, poďte za mnou. Cez tú zipu. To nás zober rovno do zóny, lol. Nice. Dobre, chlapci, som v zóne. Denis nás tu nechal na pospas. Každý som za seba, chlapci. Aha. To mám bota, to je bot. Posledný 10 dostávajú. A teraz mám celkom dobrý loot, mám Havok, mám SMGčko, mám M-ku. Obstínete to ísť sem. Hej, my sme na pohodu. Len... Toto voda sa mi tu nepne. Není to kde? Launchpad. Není. To je dobré, dobré na to voda. Ohre, ty fajtia. Nefajtíme, neboj. Ne? Aj dobré. Ideme aj my do zóny cez vodu. Ohen tam, že som videl niekoho fajtiť. Aha, rybot. Tak to oživil. Poďme po ní. Počkej, no môžeme, keď ešte nezoberú zbranie žiadne. Videl som, tam letili takde. Ale chceš takého zabiť, čo nemá zbranie? No, no on tak. Lebo ty si môžeš nechať tie zbranie, čo máš? Ne, ty musíš všetky vyhodiť. Áno, ty si dobrý, že ho pištolku šedú. Aha, no tak to neviem, čo to nechcem. Tak no už po tebe idú. Už si to. Ne, idem po tebe, ty si. Jau. Streľa. Tu pri mňa to. Nebral mi nič. To sú boti tam ale ešte aj nejaké. Jak vidím, oni sú tu na tej benzínke a traja alebo štyria, neviem. Kde je môj bot? On je mŕtvý? Nie, on je mŕtvý. Niekto ma strieľal. Čo to oni? Dneska budú mňa strieľať. Tak poďme po ní. Chceš ísť? Sú tam asi štyria, to by som radšej neriskoval. Chceme to vyhrať. Poď. Už by som to rád vyhral, chlapci, veľmi rád by som to už vyhral. Je to tak.
Má minus 80 do shieldov, ten hore, čo je? Mhm, v boku. Vidím, minus 80? Minus 100... Dobre, pekne. Nazdar, hej. Zóna. Ale ja tam toho pimka nemôžem zobrať veci. Nezba. To sa nedá, tak. No. O korunku, čo to peče, nice. Toto bude LTT, ešte že mám ten juicik. Dobre, no, kamo, ja som ho nokol a mňa to tiež ako. Sakra. Kamo, niekto rezervne, prosím. Počkej, to ti doplá... No, ja neviem, ja sa ku tebe nedostanem. Nie. Nie. Denis? Nie. Ja som typek zomrel, ďalší. Ale som už mimo zóny. Ja som tiež dead. Darkos, to bolo tak tesné. Mhm, 4 ja. 2 na 2. 2 ja, Denis. Mhm. A tam ostali nejakí typci ešte? Nie, tam tých, čo som akože strelal, tak tí tam zomreli na zónu. No, aspoň, že mám celkom dobrý loot. A ja mám celkom dobrý. Poď sem do kriku, Darkos. Nej, do kriku. Nebuď, Denis. Čo? Zhora ťa tak sa vystrelajú. Ale ja sa musím vyhýliť, počkaj chvíľu. No tak hýluj, ale tam zhora ťa tak vysprajujú, že si neprneš v tom kriku. Musíme ísť hore. Stav si prdnem. To je asi všetko, čo stihneš. Kom posledný dva ja to musíte dať. No. Poskaj, kde sú? Na lovo, nie u teba. Ja sa bojím jednej veci, že budú kde kempiť, ak buzeranti. Tu sú za nami, pozri. Aha. Tam, hovorím. Pekne. Musím zobrať jeho loot, Darkos. Musím zobrať jeho loot. Oho, dá už. GG. GG. S korunkou, chlapci, konečne! Boh existuje! Boh existuje! Ďakujem! Boh nás vyslúšam! Dúfam, že sa vám video páčilo, nezabudnite oddať odber, koment a like. A ty, Jakub, nezabudni napísať do videa svoj nick, aby si dostal vid, pretože tvoj nick neviem. Dobre, majte sa pekne, sa z Blue Wolf a nazdar. Čaute, chlapci. Čus. Čus. Čusík.